Potrebuje sa cítiť prijatá, vypočutá, videná a vnímaná tým mužom. Ako my potrebujeme byť vlastne ako na takom piedestále pre tú ženu. A práve z tej blízkosti, z tej dôvernosti, z tých rozhovorov, z toho spoločného času, ktorý spolu trávime, môžu vznikať príležitosti aj na vášeň. Tak často komunikujú to, že žena sa upla na deti a viac na ten rodinný život ako na ten ich partnerský, že toto im chýba. To je úžasné dovoliť si slobodne povedať nie, s tým, že viem, že sa neofučí. Férovosť alebo spravodlivosť neznamená vždy 50-50. Vtedy je to, keď ja sa v tom cítim dobre. Môže nastať potom tá situácia, že vlastne moje vlastné deti sú pre mňa konkurencia. Ak máte pocit, že sa po 40-ke vo vašom vzťahu niečo zmenilo, tak tento rozhovor si chcete vypočuť. V štúdiu vítam Zuzanu Markovú a Juraja Kocku, ktorí sa venujú vzťahom a intimite. Podcast Moja zmena ti prináša Phase, komplex živín vyvinutý odborníčkami na ženské zdravie. Kúpiš na www.mo-ja.com. Hovorí sa, že okolo 40-50 je najväčšia rozvodovosť. To je taká moja súkromná štatistika, ale vraj teda je potvrdená. Je to naozaj tak, Zuzka? Je pravda, že sa posúva ten vek rozvodovosti párov, že naozaj už to nie je po takých 5-6 rokoch manželstva, ale neskôr, keď tie deti sú už také väčšie. A asi by si chcela aj vedieť možno, že prečo sa to deje. Prečo sa to deje? Takže áno, potvrdzujem a ono to taký širší kontext to má. Môžeš začať možno tým, čo si hovoril, že o tých potrebách, ja potom nadviažem. Mm-hmm. No tak vlastne ľudia ako dozrievajú v tom veku, tak začnú tak ísť viacej z toho vonkajška dovnútra, sami do svojho vnútra, začínajú zisťovať, že kto vlastne sú. Mm-hmm. Začínajú zisťovať, že majú nejaké potreby, nejaké túžby. Tie sú možno nie naplnené a začína proste nejaký niekedy až boj v tých vzťahoch za to, že ja chcem naplňať svoje potreby a ten druhý chce naplňať svoje. Mm-hmm. A aké teda majú muži a ženy potreby v tomto veku? No to súvisí aj s našim osobnostným rozvojom, vývojom počas toho života, že my sa chceme aj v tom období realizovať. Hej, svoje tie tvorivé talenty, svoj potenciál rozvíjať, kultivovať. A to má vplyv potom aj na tie potreby vo vzťahu. Že vlastne chcem aj vo vzťahu niečo zažívať, ale zároveň chcem sa aj v tom vonkajšom svete realizovať a chcem mať vlastne tie potreby zabezpečené na všetkých úrovniach. Aj v tých tie finančné potreby, aby boli uspokojené, naplnené, aj tie vzťahové, aj tie intimné, aj tie rodičovské. Čiže je tam taká, by som až taký pretlak toho, čo všetko chceme zažívať a naplňať si. A ja ako žena, môžem povedať konkrétne, ako zástupkyňa žien, tak je tam naozaj toto, že aby som bola uznaná, validovaná tým partnerom, aby som mala rovnaké uspokojenie ako môj muž, aby sme mali tú dielbu práce rovnocennú, vyváženú a potom dochádza k tomu boju, ako hovoril Juraj, že aj ja chcem mať naplnené potreby, aj partner chce mať naplnené potreby. Že je tam taký boj o tú rovnocennosť, vyváženosť, rovnováhu. A pokiaľ my ostame v tom, že keď ty, tak aj ja, tak potom nás to môže oddelovať. Že častokrát sa to prejavuje v tej intimnej oblasti, že síce sex vie byť atraktívnejší ako bol predtým, lebo už sa lepšie poznáme, ale zároveň takéto súpernie o to, že keď je ty, tak aj ja, tak to môže veľakrát spôsobať takú stratu iskry, menej tej vášnivosti, viacej takého toho súboja a to môže viesť poklesu túžby, to môže viesť k frustrácii z toho a následne oddiaľovaniu, hádkam, vzdialovaniu sa. A práve keď toto partnery neustoja, toto obdobie, tak vtedy sa rozchádzajú. A liek na to je, alebo tá cesta je, že ísť do tých rozhovorov, že porozumie tomu nielen, že ja si chcem uspokojiť svoje potreby a ty buď môjim prostriedkom na to, ale skúsiť sa snažiť porozumieť, že prečo ten druhý možno má problém s tým uspokojovaním mojich potrieb, prečo je možno partner ofúčaný, prečo žena je hysterická, aké strachy sa za tým skrývajú. A práve to, že keď vlastne sa na chvíľočku vzdialím od seba a dokážem si dovoliť ísť tomu druhému, prežívaniu toho druhého, tak to nás vie spojiť. To vie vytvoriť tú intimitu. Že nechcem, aby si sa ty zmenila, ty si sa zmenil, ale chcem ti porozumieť a to nás priblíži. A vtedy vieme vlastne vyhnúť sa tomu rozvodu a vieme prísť do tej lepšej fázy, ktorá je tá symbiotická, o tej blízkosti, o tom kole lásky. No, ale hlavne v tomto období, kedy sa rozchádzajú, aj si muži, hlavne muži, štatisticky, ale robia to aj ženy, si nájdú
milenky, ženy milencov? Hľadajú niečo iné? Ale potom sa vrátia opäť do rodiny. Aj takéto prípady sú. Prečo to robia? No, hľadajú uznanie. Ktoré nemajú doma. A toto je to, s čím chlapi napríklad často prichádzajú, že tá žena, ako my potrebujeme byť vlastne ako na takom piedestále pre tú ženu. A zároveň vy to potrebujete, aby my sme takí boli. Aby ste sa o nás vedeli oprieť, aby ste ku nám vzhliadali a nám to robí ako dobre. A my to potrebujeme. A chlapi často prichádzajú s tým, že sa necítia byť ako dosť dobrí. Že urobia napríklad nejaké rozhodnutie, rozhodnem, že ideme na dovolenku tam, žena to hneď zneguje. To sa často stáva, hej? No. Takéto ako nezhody by som povedala. Alebo keď robíš toho dosť, vieš, že urobíš neviem koľko doma v domácnosti úkonov, úloh, hej, a potom aj tak ešte stále jednu neurobíš. Jasné. Tak akože muži majú potrebu to ako keby dávať na známosť. Vybral som napríklad umývačku. Ale žena nerozpráva, čo všetko urobila doma. Lebo keby to mala rozprávať, tak je akože ten zoznam asi aj väčší. Čiže muž potrebuje nejakým spôsobom nejaké uznanie. Čo potrebuje žena? Žena potrebuje sa cítiť prijatá. Žena sa potrebuje cítiť vypočutá, videná a vnímaná tým mužom. Že je tam aspoň chvíľu, nemusí to byť, že 3 hodiny denne, ale aspoň krátučký čas, že ten muž je plne prítomný pri nej, že sa na ňu napája. Vlastne vtedy sa žena otvára intimite cez srdce, cez nápojenie, cez to emočno. A keď chodia ku vám do poradne, tak chodí viac muž alebo žena? Kto má väčšiu potrebu riešiť tento problém? Je taký úzus, alebo taká predstava, že skôr chodia ženy, že ženy sú tie iniciatorky terapii, sedenia, teda párového poradenstva, ale je to, môžem povedať teda za našu skúsenosť, že je to tak vyvážené, že chodia takmer 50-50, že naozaj tých mužov, ktorí chcú vzťahy riešiť, je čoraz viac a už sa vyrovnávajú aj ženám. Prečo práve v tomto období sa partneri prestanú hádať, ale skôr je to o tom tichu? Že zavládne v tej rodine také ticho, čo tiež nie je úplne také, zdravé. Myslíš zlovestné? Áno, zlovestné. Príživé, nazvem to takto. Ja mňa normálne... Až zatriaslo, čo, Juraj? Úplne, ako zimomriavky mi idú. To je taká... No, to je, ja neviem, pre mňa je to najnepríjemnejšia ako forma takého až ako keby trestu, alebo Trestanie tichom. Trestanie tichom, no. Ale zároveň, ak je to ešte, že to je trestanie tichom, že viem o tom, že toho druhého trestám tichom, tak stále tam mám ako keby nejaký záujem ešte v tom vzťahu. Ešte tam som, ale keď už je to vlastne, že už mi na tom proste nezáleží. Keď už je rezignácia a už je všetko jedno, tak vtedy sa z toho ťažko ide ďalej a niekde von. V každých dobrých knihách, v akomkoľvek vzťahu sa hovorí, že je dôležité sa rozprávať. Hej? A vie to aj naša generácia 40-50, o ktorej sa bavíme, ale my sme neboli zvyknutí na to. Tak kde začať? Začala by som pozvolná, krok za krokom, nevytiahla by som hneď nejakú náročnú, ťažkú tému, rozdeľujúcu, ale naozaj tým, že by som povedala, možno by som prijala časť zodpovednosti za to nerozprávanie, nezačala by som, že s tebou sa nedá rozprávať, ty si stále len ticho, ale začala by som možno tým, že viem, že doteraz sme neboli v našom vzťahu zvyknutí sa rozprávať, že rozhovory neboli nejakou súčasťou nášho vzťahu a zároveň si uvedomujem, že je to pre mňa dôležité, že by som to potrebovala. Rada by som teda zaviedla tento nový zvyk, že by sme sa začali spolu rozprávať. A nie je to ani možno pre mňa jednoduché a viem si predstaviť, že ani pre teba možno si nebol na to zvyknutý, ale tým, že mi na našom vzťahu záleží, mám ťa veľmi rada, tak by som chcela takto vlastne dať takú pozvánku do toho celého. A tvoj pohľad, Juraj? Lebo som videla, že sa nadýšol, vieš? Áno, to je ženské. No to hneď ako mne, ako chlapovi, alebo nám chlapom príde, že Ježiš, čo je zle? Áno. Čo je zle? Alebo čo je zase zle? Hej? Že chcem sa s tebou rozprávať, tak hneď ti to napadne, nie? No tak pre nás je ako taký ten mužský princíp, ten náš je, ako my sa cítime dobre, keď je ako vec vyriešená. Hej? Že však je to OK, je to vyriešené. Preto aj takéto naše ticho
neznamená niečo zlé, ale pre nás je to ako, my sme ticho, lebo považujeme, že je to dobré, že je to ako OK. Že nemusíme sa k tomu vrácať, že sa to ako keby vyhladilo, hej? Áno. No a teraz, keď ako toto počujem, toto bola taká ako veľmi pekná, jemná forma, hej, že Zuzka to ako naozaj vie, ako na to, ale keď s tým žena príde tak ako agresívnejšie a ráznejšie a ešte začne tým nie ja, ale ty, tak idem hneď ako do nejakej obrany alebo do útoku. Takže je to pre mňa, ako na tú prvú je to taký ten signál, že OK, zase niečo. Áno, že zase niečo neplníš, zlyhávaš, zase nie je niečo dobré. Hej. Ale na druhej strane zase to je taká ženská prirodzenosť. A keď my ako pochopíme a že nám niekto vysvetlí, že ale buď rád za to, že tá žena je vlastne ženská a má tú ženskosť v sebe, tak sa mi to ako ľahšie príjma. Lebo zase na druhej strane čo? Tak budem žiť s kamarátom radšej, s ktorým áno, to je vlastne môj prejav záujmu o teba, že chcem sa s tebou rozprávať. Áno. Ale je pravda, že naozaj, že tie spôsoby, ako začať rozhovory, môžu byť rôzne a niekoho to naozaj môže vydesiť. Takáto až konfrontácia, on to tak môže vnímať. Tak môžem začať aj pozvolna, nenápadne, že pri nejakej činnosti, že niekam pôjdeme, niečo budeme robiť a popri tom niečo začnem rozprávať o sebe, nezačnem dávať otázky, ale niečo nenápadne tam začnem tak vsúvať. Hej, že bude sa ako väčšou slobodou, ľahkosťou. Ako to, že tu si sadnime, pozrieme na seba a rozprávame sa. Ako taký výsluch, to presne. Asi nie. To áno, nie čiže je dá sa to, tie formy sú rôzne. Hovorím, že môžeme, ja neviem, šurovať kachličky, môžeme ísť na nejaký turistický výlet, dá sa rôzne. Ale môžem ja dať do toho ten impuls tým, že ja začnem. A byť trpezlivá. Prepáč, že to chcem povedať, že to nie je, že jeden rozhovor všetko vyrieši. To je naozaj, že veľmi pozvolna, postupne, začať možno tými ľahšími témami. Čo hľadajú páry medzi tou 40-kou, 50-kou? Skôr pokoj alebo vášeň? No, to sú také spojené nádoby. Že vtedy už tá vášeň nie je taká tá automatická, tá prirodzená, taká tá, ako keď to bolo takéto nové. Tie motýle v bruchu a tak. Motýle a bolo to zakázané a to sú ako také korenisté. Už je to ako, už sme v nejakej zotrvačnosti, už sme v nejakom vzťahu, už je to ako taká tá bežná rutina. Ale vlastne keď je v tom bežnom živote taký, že pokoj, že zvládame to, že je to OK, že nie je toho na nás príliš veľa. A to je ako problém tej dnešnej doby a tej rýchlosti, v ktorej žijeme, ale keď toto dokážeme nájsť, tak vlastne z toho pokoja potom môžeme začať objavovať a mať čas vôbec na tú vášeň. Ešte presne ako hovorí Juraj, že vlastne ten pokoj, čiže neriešime nejaké drámy veľké a rozumieme si, nám vytvára priestor na intimitu, na blízkosť, na dôvernosť. A práve z tej blízkosti, z tej dôvernosti, z tých rozhovorov, z toho spoločného času, ktorý spolu trávime, môžu vznikať príležitosti aj na vášeň. Aj na to, že si povieme, že urobíme niečo bláznivé, niečo nezvyčajné, niečo nové. To, čo bolo kedysi, že keď sme sa ešte o seba uchádzali, tak tým, že tam nebola tá istota toho, že toho druhého musím sa nejak snažiť, musím nejaké úsilie vyvíjať, tak ma to tak nutilo do akcie. Bola som taká neistá, či to vyjde, bolo tam takéto riziko z toho nedostupná, alebo z toho aj odmietnutia, tak to ma tak dávalo do tej akcie. A to si môžeme znova, aj po tých rokoch do toho vzťahu priniesť, že sa za niečo zahráme, že si povieme, že urobíme niečo nezvyčajné, bláznivé a to nám dáva zase opäť takéto niečo nové, čo vlastne podporuje vášeň. Takže ja len doplním, že ono pre ten dlhodobý vzťah je potrebné mať aj to jedno, aj to druhé. Aj to, že môžem sa o teba oprieť, postaráš sa, veci fungujú. A to je taká tá nuda, hej? Taká tá ako šeť dňa, alebo čo. Ale tá druhá stránka, zase ako treba tam prisypávať to korenie. Ako hovorila Zuzka, urobí niečo zakázané, urobí niečo, čo sme robili kedysi. Alebo čo by sme nikdy neurobili a teraz urobíme. Áno. A ako sa teda míňajú vlastne potreby muža a ženy? Teraz poďme úplne že konkrétnejšie, že ako sa mení teda žena, povedzme si, že sú to tie jazyky lásky. Áno, že možno žena, keď začala so svojím mužom, chcela iba počúvať, aká je pekná a teraz možno chce, aby ten muž niečo pre ňu urobil. Napríklad umyl ten riad, povysával, alebo tak. Ja iba teraz hovorím, že modelové situácie, lebo každá to má inak.
Ale teda poďme, že ako sa míňajú teda potreby v 40-ke a 50-ke medzi mužom a ženou, že začínajú sa vzdialovať, že nemajú to už rovnaké. Muž cíti úplne niečo iné, ako cíti žena. Vo všeobecnosti poďme teraz. Áno, budem vychádzať z praxe, čo za mnou chodia klienti, tak čo sa týka tých potrieb mužov po 40-ke, alebo čo sa im nedostáva, tak často komunikujú to, že žena sa upla na deti a viac na ten rodinný život, ako na ten ich partnerský. Že toto im chýba. Opäť tá blízkosť, opäť nejaká tá túžba, vášeň, alebo vôbec len ten vzťah partnerský tomu mužovi chýba. Že tom sa možno míňa, že žena je viac tá, ktorá to až tak nepotrebuje, rozvíja ten partnerský vzťah. Respektíve stačí je takéto, že porozprávajme sa, buďme chvíľočku spolu a je už nasýtená tým. Muž potrebuje akoby celý ten balíček stále s tou ženou zažívať. Lebo tam sa on osvedčuje, že keď je chcený tou ženou, tak mu to dáva tú jeho hodnotu, tú jeho validáciu, že je dobrý, osvedčil sa. Takže asi myslím, že toto sa tak míňajú muži, ženy, nie? Že ženy sú spokojné v tom rodičovstve, tej nehe, blízkosti a muži by chceli tak viacej zažiť. Ale vlastne nie je to úplne pravda, lebo stretávam sa aj s tým, že ženám vadí tá rutina, že by chceli tam dať do tohoto korenie, to spestrenie. Ono to sa nedá vo všeobecnosti. Nemôžem, normálne mi to nejde paušalizovať, že normálne ako tak rozmýšľam, o tom hovorím, tak je to individuálne asi. A Juraj, ty si čo myslíš? Ako muž, ako to vnímaš? Tvoje potreby alebo mužské potreby? No, že... Ja potrebujem čas mať aj pre seba, pre to, čo mne robí dobre a my muži často na to tiež ako zabudáme. Hej, že máme ako toho náloženého na pleciach celkom dosť a musíš zarobiť a musíš byť aj tréner, fitness tréner môj, aj psychológ. Aj najlepšia kamoška. Najlepšia kamoška. Jasné. Čiže aj sa postarať, aj zrazu ako ten nový skill tohto storočia, tisícročia, čo my potrebujeme mať, že potrebujeme byť empatický, potrebujeme vedieť rozprávať o svojom vnútre, aj o tom, čo prežívame. Tak to celkom akože máme čo robiť a potom často zabudáme na seba. Hej? Popri tých deťoch, často veľa povinností. Ja som kedysi akože fakt rád chodil na hory, že robilo mi to dobre, tak urobím si ten čas, nájdem si kamošov, pôjdem, potrebujem to. Je to dôležité, pre nás je dôležité napríklad odchádzať. Hej, čo neznamená, že nejakú hrozbu pre ženu. Ale ona to môže vnímať inak. To sú tie také nezhody. Áno, ty niekedy povieš, že idem a ja. Kedy prídeš? No a toto každá žena. A on povie za chvíľku, ale príde za 4 hodiny. Sloboda versus istota. Hej. No. A niektorí o 2 dní. No. Takže odchádza do toho ticha. Hej, to je pre nás také prirodzené. Niekto ide na ryby. Koľko žien chodí na ryby? Áno. Ale teda poďme si dať, to ste mi teraz nahrali, poďme si dať nejakú takú naozaj ukážku, že predstavme si ženu, ktorá je doma s deťmi, ešte ich nemá v škôlke, v škole, možno jedno áno, celý deň je doma, varí, učí sa s deťmi, upratuje, príde muž domov z ťažkej práce a tiež očakáva niečo od ženy a žena zase od neho. Žena je podľa mňa vo väčšom strese, aj keď sa to možno tak nevidí, lebo si povieš, však si celý deň doma, čo tam hrozí, však ty musíš byť úplne v pohode. No nie je to tak, z môjho pohľadu teda, ale muži sa na to pozerajú inak. Čiže máme modelovú situáciu a partneri začnú na seba štekať. Čo ty si robila, keď si bola celý deň doma? Čo ty si robil, však si bol iba v robote a ja som zatiaľ urobila toto a toto. Zuzka. A čo s tým? Tak určite nezačať týmto, že ty nikdy mi s ničím nepomôžeš, ja som na všetko sama. To určite nie. Ale opäť začať tým nejakým rozhovorom nenápadným, prirodzeným, že rozumiem, že aj ty máš toho, že máš toho veľa pracuješ a rovnako aj ja a rada by som tie veci zmenila, aby boli v tej našej domácnosti inak. A pripomenula si mi mimochodom, s čím tie ženy prichádzajú, presne tie potreby, že je toho na nich veľa. Že majú obrovskú mentálnu záťaž, mentálnu agendu spôsobenú práve tou starostlivosťou o domácnosť. Takže áno, toto je to, čím chodia. A chcú si to rozdeliť. Najprv dlho čakajú, robia to roky, lebo sú navyknutí, že toto je tá naša rola, toto je to, čo máme robiť, starať sa o druhých domácnosť, len zistujeme, že
nie je to úplne naše, že možno by sme boli radi, keby to bolo aj trochu iné, že si to oddychneme. Je u nás tak zakorenené. Je zakorenené, lebo sme sa naučili podmieňovať svoju hodnotu tým, že bude o všetkých postarané, všetci budú spokojní a vtedy ja budem dobrá, poslušná, milovaná, uznaná, prijatá rodičmi a pochválená. Čiže sme sa naučili podmieňovať hodnotu týmto. Takže je ťažké pre nás vystúpať z toho a povedať, že decká, ja dnes nevarím, ja si dnes idem nalakovať nechty, idem ku kaderničke, že je to také pre nás až sebecké, sebestredné, že to by som nemala robiť. Takže ťažko sa z toho vystupuje a práve preto dlho v tom zotrvávame, držíme a potom vybuchneme. A pritom ten chlap celý čas vôbec nemusí tušiť, že mne v tom nie je dobre. A potom môže byť prekvapený, čuduje sa, že či mám pred menštruáciou, že takto reagujem. Ty a tvoje hormóny? Áno. Takže opäť dať si na to čas, aby sme sa o tom porozprávali, aby som ja dala tomu môjmu mužovi šancu porozumieť, čo sa vo mne odohráva a čo ja potrebujem. Čiže komunikácia. Totálne. Juraj, a ty? Čo hovoríš na toto? Ja som videl tie videá na internete, vieš, že mamička akože úplne v klídku, vyložené nohy, kávička, deti si upratá všetko, prichádza to auto, rozhadzuje všetko, hodí mu decka do rúk. Zase naša úloha, lebo my ako tiež nemáme toho málo, hej, že tak ako v tej práci prídeme tiež vlastne, a ty si, to bola tá otázka, že prídeme unavení tiež ako z tej práce. Tak my si môžeme zase pomôcť tým, že OK, že idem z tej práce, ale je dobré nenosiť ako tú záťaž si domov, že za tie dvere domov nech nejde. To znamená, ja neviem, vystúpim z autobusu o zastávku skôr, o 2, prejdem sa, alebo idem do fitka po tej práci a troška to zo seba akože vybúrim, dám to zo seba von, aby som prišiel s tou čistou hlavou a nedonášal tam ďalšiu tú záťaž. A OK, no, treba tej žene proste pomôcť. A ale v tomto smere majú muži také väčšie ego, že si povedia, že nebudem, však to je tvoja úloha, si doma a ja tu zarábam peniaze, tak v úvodzovkách to teraz poviem možno expresívnejšie, že proste to je tvoja povinnosť, že si doma. Áno, a najmä tie generácie vlastne naše. Trošku, áno, tak povedzme si, je to tak, vyššie, áno. Tak naozaj, že pre nich to je úplne iný vesmír. Oni tomu nerozumejú, lebo zažili niečo iné. Zažili to, že naozaj tá žena kmita v tej domácnosti. Že tie role boli striktnejšie rozdelené. Muž zarába, žena sa stará. Teraz sa to mieša aj vplyvom tej doby, ako sa rýchlo mení. Už to nie je také jednoznačné. Už sa to premiešava. Všetci môžeme robiť čokoľvek, čo chceme. Takže chápem mužov v tom, že naozaj mi to nezrozumiteľné, čo častokrát tá žena od neho chce. Ale aj to, čo hovoríš ty, že naozaj aj s tým sa presne často stretávam, že muž naozaj sa snaží. Pozor, to nie je, že len nejaké častokrát ego, ale také presvedčenie, že toto je môj vklad, môj príspevok, ktorý ja prinášam, že ja naozaj makám, zarábam z lásky k rodine, že toto je môj podiel tej starostlivosti o vás. A oni počas až potom zistujú, veľakrát tých žien, že ale nie, že to nemusíš robiť až v takejto miere, že pokojne môžeš menej pracovať, menej zarábať, ale bude ten prínos pre náš vzťah a rodinu to, keď budeme si tuto deliť viac ten čas spoločný a tú prácu. A ty tiež nemusíš toľko upratovať, nemusí byť všetko vyglančené. To je zase presne. Tak, ale to nie je každý. Niektorí muži práve, že to vyžadujú. Nie je každý. Sú aj takí, že potrebujú mať úplný poriadok. Ale to by som sa zamyslela, že prečo to potrebuje. To sú zase ďalšie. Áno, áno. Je to tak. No, lenže my potom vlastne tiež potrebujeme, jak som povedal, tú priazeň. Potrebujeme priazeň od ženy. A teraz, keď žena je vyflusnutá po celom dni, lebo dávala tú priazeň deťom, že už mala tie potreby, ako keby už si ich vyčerpala. A dokonca sa až môže zahltiť všetkým, že už je naozaj vyčerpaná, presítená a nemá kapacitu ďalej. Áno, a môže nastať potom tá situácia, že vlastne moje vlastné deti sú pre mňa konkurencia. Toto často muži majú. Áno. Že aj žiarlia na svoje deti. Hej, no, to jasné. býva. Hej, no a tam zase pomáha len to, že robiť menej. Hľadať tie cesty, ako sa dá robiť menej. Že nemusí byť všetko vyglančené. Ak musí, tak možno to vie urobiť nejaká upratovačka.
aj tá žena potrebuje si od tých detí oddychnúť. Ísť, ja neviem, niekde raz za týždeň, raz za nejaké obdobie, to už každý nech si nastaví ako chce, niekde mimo tých detí, aby sa troška ako dobila. Že si spraví nejaký čas pre seba, že teraz som videla práve taký nejaký príspevok na Instagrame, že práve ženy, čo to vzniká, keď má dlhodobý stres v podobe domácich prác a starania sa o deti, že keď si neodpočinie, že čo to sa stane s tou ženou, že presne začne byť vyhorená, že proste nevládze a tým pádom možno, že sa aj nabaží dotykov detí a už nepotrebuje od toho muža. Preto veľakrát aj párom hovoríme, keď sú si vytvoriť blízkosť, nech sa na chvíľučku aj vzdialia od seba. Že naozaj tam vie tá žena má také zahltenie, presítenie dotykov, že už každý akýkoľvek ďalší dotyk je pre ňu až taký, že už ju až tak striasa. Čiže ona si potrebuje od toho oddychnúť. A dokonca podľa nejakých výskumov, zase keď sa rozdelia tie domáce práce a nie sú prevažne na pleciach tej ženy, tak potom je aj práve otvorenejšia tej intimite. Čiže aj mužovi sa to oplatí. A tie domáce práce nezahŕňajú len to, čo je vidno, ale veľká časť je neviditeľná. Čo vytvára tú mentálnu agendu, záťaž a zahlcuje mozog tým, že ja musím premýšľať, čo uvarím na večeru. Toto je najťažšie, ľahšie uvariť ako rozmyslieť si. Keď už niečo idem vybaviť, tak popri tom vybavím ďalšie veci. Keď niečo idem kúpiť, tak už premýšľam, aby to bolo čo najlepšie. Čiže veľakrát tá istá aktivita tú ženu stojí viacej úsilia a času ako muža. Lebo muž ide za tým cieľom. Dobre, dostal som túto úlohu, ja ju splním, je vybavené, hotovo, je pokoj. Kdežto žena premýšľa v súvislosti, aby boli všetci spokojní, aby všetkým bolo dobre. Ale u nás to funguje tak, by som povedala, že my máme niektoré veci, že pevne dané, že Juraj čistí záchod. Ale väčšinou aj veľakrát je takých pohotovostných, príležitostných, že čo je treba urobiť, tak automaticky niekto z nás prirodzene urobí bez toho, aby sme to mali. Čiže cesta je aj to, že si proste rozdeliť tie veci, aj keď v minulosti možno, že to tak nemali, ale je dôležité si rozdeliť tú prácu a možno niekde niekto ako keby zaberie viac, ale predsa len to mať ako keby v tej polovici. A nemusí to byť vždy v polovici, že férovosť alebo spravodlivosť neznamená vždy 50-50. Vtedy je to, keď ja sa v tom cítim dobre. A niekedy mne môže vyhovať, že ja mám toho viacej a som s tým OK, že som rada, že zase niektorú časť agendy, napríklad aj to financovanie, platenie úverov, dovolenie, že zoberie niektorý na svoje pleciach, že je to vysoko individuálne. Ale naozaj malo by to byť rozdelené tak, aby sme sa obidva v tom dobre cítili. Že ja možno robím činnosti, ktoré mne sú bližšie mojim zručnostiam, talentom, darom, kvalitám a tým pádom je to udržateľné. Cesta je komunikácia, ako hovorievate, len ono to v našej generácii je naozaj veľmi ťažké. Nájsť nejaký ten spôsob a nájsť aj pochopenie. My sme sa, Zuzka, o tom rozprávali včera, že je naozaj počuť a počúvať a porozumieť a chcieť porozumieť. Tak. Čiže ako toto docieliť? Je to ťažké, ale lebo je jednoducho povedať, že však sa rozprávajte a však porozumejte si. Ale poďme do toho konkrétne, že ako na to, lebo ako si už aj dnes povedala, že to nie je jedným rozhovorom. Čiže poďme dať taký malý návod, aby sme možno zachránili nejaké páry, aby od seba nešli. Tak v tom teda rozprávaní, počúvaní, porozumení a chcieť porozumieť, ako na toto? Ja by som možno tým, že si v prvom rade zvedomiť sama pre seba, že či a prečo chcem porozumieť. Lebo to je to, čo mi dáva potom aj tú vnútornú motiváciu, že mi to ide ľahšie. Lebo pokiaľ to má byť len také manuálne, tak to nebude udržateľné, že ja musím vedieť, prečo mi stojí za to chcieť porozumieť toho druhého. To znamená, že viem, že aj on mi dáva tú lásku, že to je vzájomné, vyvážené, že je tam naozaj tá láska, vďaka ktorej potom to ide jednoduchšie. Ale zároveň to neznamená, že tam nie je úsilie. Len je tam takéto, že viem prečo počúvať chcem. Viem prečo niekedy možno aj upozadím seba. Viem prečo si na chvíľočku vystúpim z tých svojich potrieb a zameriam sa na potreby partnera. Takže toto asi by som povedala, že to prvé zvedomenie je také najdôležitejšie, že prečo chcem počúvať a prečo chcem rozumieť. Lebo môže byť, že ja, a možno chceš asi povedať, si sa nadýchoval, že častokrát sa stáva, že aj my ženy od muža očakávame, aby robil toto, aby sa správal takto, ale neuvedomujem si, že či on je motivovaný
tomu, aby tie veci robil, či jemu sa dostáva to, čo potrebuje. No, presne ako povedala Zuzka. Si sa zamyslel, jak ti to išlo v hlave. No? Že ako to máš ty, že napríklad, alebo ako chodia, s akými starosťami muži, lebo väčšinou muži majú pocit, ale vlastne aj ženy, že si nerozumieme navzájom. A teda ako začať, Zuzka povedala teda zvedomenie si a ochota počúvať. To je to, že chcieť, že ako nájsť v tom vzťahu chcieť. Lebo už keď potom rozmýšľame možno nad iným partnerom alebo niečím iným, tak to chcenie tam už nie je a už sme za zenitom. Už nie. Takže ešte predtým, že ako na to? Áno. No, zase je tam jednoducho to, že byť motivovaný. A ja som motivovaný vtedy, keď sa mi dostáva. A zase dostáva sa mi vtedy, keď dávam. A vždycky to prvé musí byť to dávanie. Ja musím začať dávať bezpodmienečne a potom sa mi môže dostávať. A vlastne keď sa poznáme navzájom jeden druhého, tak my vieme, čo má ten druhý rád. Vieme, čo mu robí dobre. Ja som napríklad taký, že ja mám fakt, že rád takú hravosť, také laškovanie, také, vieš. A Zuzka, keď mi to dopraje, ja neviem len, že ide vymopovať lášku, alebo čo, hej? Ale urobí to takým spôsobom taký, že sa tak na ja sa tak otočím a už je to ako také, pre mňa je to ako, možno to je ako nejaká blbosť alebo čo, ale pre mňa je to, že na mňa myslí, že vie, čo mám rád, dopraje mi to, jednoduchá vec, OK, a naplňam sa. Pozri, a počúva. Jak som sa rozosmial. Hej. Tedy započuješ. Hej. A vlastne áno, že mám tú motiváciu. To je to prvé. No a potom je dôležité, čo je problém v komunikácii, je počúvanie. Dneska všetci rozprávajú. Dneska všetci vysielajú na sociálne siete. Ale málo sú v tom tichu a málo počúvajú. A potom vlastne za tie roky úplne, že od malička, od detstva nám sa mohli ako vyvinúť a každému sa vyvinuli rôzne filtre, hej, cez ktoré my vlastne počujeme, cez ktoré vidíme. A často cez tie filtre práve nepočujeme vlastne, čo ten druhý hovorí. Že mám taký príklad, že z domácnosti tiež, nie? Našej? Nejakej. Ľudne. Že boli sme na chate, nie? A tam išli sme do podkrovia a tam, že hore sú muchy. Ako mŕtve popadané muchy, nie? Ako na jeseň. No a teraz, že dobre, to povedala moja mama otcovi. Hej? No a on to zobral, že no ale ja sa tu starám o toto, o hento, o tamto, hej? A hneď ako útok na seba. A ona pritom iba hovorila, že sú tam muchy. A ona ich ide povysávať. No a toto sú vlastne tie filtre, hej, ktoré my aj učíme tie páry. Najprv im tlmočíme, robíme takých tlmočníkov a potom ich učíme, že ako tie filtre vlastne vypnúť a ako sú na to techniky, akým spôsobom vlastne sú tam muchy. Čo si počul? Počul som, že zlyháva. Hej, to tak je, no, ale to je presne to, že každý sa na to pozerá inak. Už aký má aj nános, možno z nejakých minulých skúseností. A keďže sme v podcaste, kde sa rozpráva o perimenopauze a menopauze, práve v tomto období ženy prichádzajú do iného obdobia života ženy a tie hormóny sú naozaj vyhrotené a práve v tomto období sú ženy také štekavejšie a možno ten muž to nevie odčítať a teda by bolo dobre sa o tom rozprávať. A mnohí muži vôbec netušia, o čo ide a ani sa nechcú o tom rozprávať. My sme sa o tom rozprávali aj s Jurajom, že aký dať nejaký návod. A ako som tak hovorila o tom, že ako to odkomunikovať a bola som taká priama otvorená, že vieš čo, že teraz si prechádzam obdobím,
kedy mi nie je úplne samé so sebou dobre, sama mám nejaké výkyvy nálad, necítim sa dobre vo svojej koži, vo svojom tele, zároveň mi je trápne o tom rozprávať. A tak ako som to prirodzene hovorila a pýtal som sa, že ako o tom hovoriť, tak Juraj hovorí takto o tom, že hovorte, že my príjmeme tú pravdu, že pre nás je práve náročnejšie ustať tie okolky, chodenie okolo horúcej kaše, čítať tie signály, že naozaj práve tá priamosť, úprimnosť, pravdivosť je pre nich zrozumiteľná. No, ja sa priznám, budem hovoriť o sebe, že môj muž to vždy zberie s takým humorom a keď o tom rozprávam kamarátkam, tak oni sú práve nešťastné a povedia, že môj muž sa nechce so mnou o tom rozprávať a nechce ma ani počúvať. Čiže keby aj keď tá žena začne tú tému, tak on sa odvracia? Áno, nepríjma to. Nepríjma to. A je to dosť časté, že čo v takom prípade, Juraj? No, ja tak hľadal by som, že ako toho muža vlastne namotivovať, že keď o tom bude vedieť, čo sa deje, že sa bude vedieť lepšie zariadiť, lepšie pochopí. Že čo sa vlastne v tej žene odohráva a keď lepšie pochopí, tak jednoducho bude vedieť. My muži máme radi, keď vieme, na čom sme. Hej, že on bude vedieť, na čom je, aby sa vedel zariadiť a vedel vlastne aj on potom ako nejako benefitovať z toho vzťahu. Hej. Ale keď on úplne že prestáva, že nemá záujem, tak tam by som zase išiel do tej hĺbšej vrstvy, čo hovorila Zuzka, že hľada, že prečo on nemá záujem. Niečo sa mu asi v tom vzťahu nedostáva, keď nie je ochotný počúvať. Alebo to môže ísť ešte hlbšie, že my si môžeme to brať ženy na seba, že ako to mám ešte inak povedať, čo môžem ja urobiť inak, že preberáme tú zodpovednosť na seba, ktorá nám nie vždy patrí, že naozaj to môže byť uzavretosť muža, za ktorú ja nemôžem, lebo môže prichádzať ešte z jeho detstva, dospievania, z jeho skúseností. A tam už je to nejaká nadpraca, ktorú si myslím, že by som mala robiť. Niekedy naozaj to vlastne rozhodnutie alebo vklad toho muža, ktorý do toho dáva, keď nechce počúvať. Niekedy s tým nemám čo urobiť. Aj to je fér uznať. Ono sa aj väčšinou stáva v tomto období, že žena skôr odmieta toho muža a muž práve naopak je skôr taký prítulnejší. Čiže v podstate ako keby narážajú na seba. Čo v takomto prípade? No, zase ako odkomunikovať si to. Že ja nerozumiem tomu, že prečo to je tak. Že ja potom zase idem do toho, že ja robím niečo zlé, ja sa cítim že som otravný. Hej? A pritom to je iba, že no láska, ja teraz mám také obdobie, že niečím si prechádzam a nie je to vôbec o tebe. Je to pre mňa dôležité počuť. A potom muž povie, že no a koľko bude trvať to tvoje obdobie? Hej. A potom žena sa hneď urazí, tak... No a nevie, ani ja neviem. A ja som si tiež myslel o tej menopauze, že to je, že vlastne tak máš tú menštruáciu, máš a potom zrazu nemáš. Hej? A nemôžeš mať deti. To si mnohí mysleli. Hej. No, a teraz, že perimenopauza, ja neviem, kedy pred 3 rokmi možno prvýkrát som to počul. A mňa to tak ako zaujalo, hej, že čo teraz a že ja budem mať a tak asi už to na mňa ako ide, nie mi tak Zuzka hovorí a že zrazu je mi teplo, zrazu o niečom rozpráva, zrazu zabudne o čom rozpráva. Išla som autom. Celkom je to sranda niekedy. Išla som autom a zrazu, že Kam idem? Toto som ja som normálne nevedela, kam idem. No. Ale musím povedať, že Juraj bol veľmi v tomto citlivý, láskavý, vnímavý. Hej? Že to bolo veľmi napomocné. Asi je to o tom, že naozaj ľudia medzi 40-50 by si to mali zvedomovať a možno aj počúvať. Nielen teda partnerky, ale možno aj viacej o tom čítať. A pre mňa je zase zaujímavé ešte toto na tom, že vlastne ono s tým príde a prichádza nejaká zmena. Hej, a tak ako som hovoril, že my v tom vzťahu máme aj tú stabilitu a bezpečie, istotu, ale aj to korenie, takú tú zmenu, tak toto je tiež ako môže byť nejaké korenie. Ako ja to tak fakt vnímam. Hej, že príde vlastne niečo nové. Ja neviem ešte, čo to bude. A prichádza to a zrazu možno ona bude to nejak cítiť inak. Hej, že dá sa v tom ako nájsť nejaké takéto
pozitívum. Ja to tak vidím, ja to tak vnímam, že ja sa na to normálne ako teším. Tešíš. No? A Zuzka? Ja som taká, že sa s tým potrebujem, lebo cítim taký pokles energie, že necítim sa tak dobre, ako som sa zvykla cítiť. Čiže to je zase moje vnútorné prežívanie, že či som ja dosť dobrá, keď teraz nedokážem podávať taký výkon, ako som kedysi, alebo je nestabilný napríklad. Čiže s týmto sa musím vnútorne vyporiadavať, čo nie je úplne príjemné vždy, ale tým, že mám podporu muža, tak oveľa ľahšie sa mi s tým narába a tým pádom ma to tak nezasahuje, neparalizuje. Čiže on to zase má benefit na muža, keď ten muž sa otvorí tomu porozumeniu. Nemám to nejaké vypukle, tak by som povedal, že je to celkom fajn. Tak nejakým spôsobom prirodzene prejdeme k tomu, že v podstate, keď žena má stres, úzkosť pociťuje a má hormonálne zmeny a prichádza tá zmena, že zatiaľ to má konotáciu naozaj negatívneho. Bohužiaľ, pretože stráca tú prúžnosť, stráca chute a už to nie je také, ako bolo. A myslím si, že hlavne ženy to riešia, že sú vydesené z toho a nevedia s tým vôbec pracovať a už možno nemajú až takú veľkú chuť na sex. Že toto odchádza a práve muži, ktorí v podstate, aj keď možno prechádzajú nejakou andropauzou, neviem, čo všetko obnáša, ešte nemám úplné znalosti, ale oni práve naopak tú blízkosť potrebujú a možno chcú viac ako kedykoľvek predtým. Často sa stáva aj v tom 40. roku života, že ten sexuálny život ide bokom, že ako keby si dali sexuálnu pauzu. Deje sa toto vôbec v manželstvách, v pároch? Určite deje a je to zase prirodzené, že tá apetencia sexuálna alebo túžba nie je rovnaká, konštantná celý život, že tie výkyvy sú normálnou, prirodzenou súčasťou našej sexuality alebo sexuálneho života. A je tomu opäť dobre porozumieť cez ten rozhovor, komunikáciu a presne hľadať aj iné formy tej blízkosti, tej fyzickej intimity. Napríklad častokrát, a je presne pravda, ako hovoríš ty, že v tomto období ženy už nemajú toľko tej túžby, nemajú to libido také a skôr sa im žiada neha, blízkosť, úľava, že vytváranie takého emočného puta. A keď toto muž pochopí a dopraje to tej žene, že dobre, teraz nejdeme na ten výkon, nejdeme na tú vášnivosť, na tú žiadostivosť a uvoľní sa do toho tej žene a porozumie a dá tej žene tú blízkosť, tak práve tá blízkosť prinesie žene uvoľnenie a je v skutočnosti oveľa väčšia šanca, že potom z toho aj niečo bude. Ale ak nebude, je to v poriadku. To je dôležité, aby tam takto fungovalo to porozumenie, že sú iné formy, sa objavia na obzore tej blízkosti. No, ako ty máš rada, že mi povedať nie. Áno, to je úžasné dovoliť si slobodne povedať nie, s tým, že viem, že sa neofučí. Že môže byť sklamaný, môže sa cítiť odmietnutý, ale vie, že som tu stále pri ňom. A keď ja si to viem dovoliť povedať, že nebude potom mi to vyčítať, tak v skutočnosti sa skôr udeje potom to áno. Skončila sa prvá časť rozhovoru so Zuzanou Markovou a Jurajom Kockom. V druhej časti sa budeme rozprávať o intimite a sexualite vo vzťahoch po 40-ke. Podcast Moja zmena ti prináša Phase, komplex živín vyvinutý odborníčkami na ženské zdravie. Kúpiš na www.mo-ja.com.